Tri pojmy, ktoré si väčšina ľudí mýli a pritom rozhodujú o tvojej imunite. Vieš teda, čo odlišuje probiotika, prebiotika a postbiotika? Probiotika sú živé baktérie. Tie dobré, ktoré nájdeš v jogurte, kefíre či kyslej kapuste. Pomáhajú udržiavať rovnováhu v črevách a podporujú trávenie aj imunitu. Prebiotika nie sú baktérie, ale ich potrava. Nachádzajú sa napríklad v cibuli, cesnaku, banáne alebo celozrnných potravinách. Bez nich probiotika nemajú z čoho žiť, preto fungujú najlepšie spolu. A postbiotika sú výsledok ich práce. Sú to látky, ktoré baktérie vytvoria pri trávení a tie majú protizápalové účinky a podporujú zdravé črevá a imunitný systém. Trojitá podpora čreva. Kombinácia všetkých troch ti dá silnejšie trávenie, zdravú mikroflóru a lepšiu imunitu. A práve preto má zmysel zvoliť správnu formu. Hovorí sa, že črevo je náš druhý mozog. Toto tvrdenie je pravdivé. Črevo obsahuje totiž milióny nervových buniek, ktoré ovplyvňujú náladu, energiu, ale dokonca aj chuť do jedla a mieru stresu. Silné črevo rovná sa silné telo. A čo vy? Staráte sa o čreva prebiotikami alebo probiotikami? Pozri si blog a zisti, prečo to má zmysel.